Mercedes-Benz je jednou z najrešpektovanejších automobilových značiek na svete. Mnoho z jeho modelov sa stalo skutočnými legendami, presne takými, akým je dnes predstavený Mercedes-Benz 300 CE. A ja som strašne rád, že Martin nám dnes predstaví svoju úžasne zachovalú V124 vo verzii coupé, takže máme sa na čo tešiť. A prvá otázka na teba, prečo práve toto auto? Toto auto bolo v podstate od môjho detstva úplná legenda, kedy som sedel väčšinou na zadnom sedadle. Radoval som sa z jazdy, keď ho môj otec šoferoval. Nie je toto konkrétne, a mali sme obrovské biele kombi v roku 94 alebo 5, presne si to nepamätám. A bol to 3-litrový hladký diesel. To keď niekde otvoril, tak všetci padli na zadok, lebo to bol motor nevydaných rozmerov v tej dobe. V podstate od tej doby som ho tak nejak stále evidoval a chcel som ho, ale viac mi páčili samozrejme tieto športové verzie. Ono nákup takéhoto auta nie je nikdy vhodný čas. Všetci ti povedia, že nerob to, staré auto, s tým budú problémy, veľa peňazí. Ale kupuješ srdcom. Kupuješ srdcom, hlavne. Tak na denné vozenie treba povedať, že máš úplne iné auto. Toto stojí v garáži, zamknuté. Ako si sa dostal k tomuto autu? Ako išiel si na inzeráty, alebo ti z neba spadlo? Moje prvé kúpe, 124 kúpe, bolo 230, ktoré som dovezol z Nemecka. A to bol veľmi dlhý proces. To som 2 mesiace prosil všetkých kamarátov, nech mi to donesú. Ten povedal takú sumu, to bolo vysoké, však to bolo viac ako auto pomaly. Takže bol som zúfalý, ja som tam chcel sám, to bolo na konci Nemecka, nemalo to značky, bolo to odhlásené, bol to veľký problém, až mi ho pred 2 rokmi, presne v deň mojich narodení, doniesol na hoťovke kamarát. Taký darček. Dodnes si pamätám, aká to bola nepopísateľná radosť, keď som do toho auta prvýkrát sadol som do toho a som neveril, že sa to stalo realitou. Že sedím v tom svojom aute, ktoré som už asi pol roka chcel. Pozeral som ho na internete, prosil som každého, aj mi s tým pomohol. A čakalo na teba? Čakalo na mňa, počkalo si na mňa. Potom to si predal, dôvod predaja bol hlavne to, že to bola 230. Áno, a ja som vždy chcel 6-valec. A toto je 3-liter rádový 6-valec. A to je presne to, čo som chcel od prvého momentu. Toto si odkiaľ doniesol, toto auto? Toto je konkrétne z Čiech, ale bolo predtým v Nemecku dlhé roky. Pán z Čech bol druhý majiteľ. Dovedli sme po vlastnej osi s kamarátom. Bolo v stave, že sa na ňom dalo jazdiť, ale tým, že už poznám choroby týchto aut, tak už som vedel, že kde sa presne pozerať a kam sa pozerať, a z bezpečnostných dôvodov sme vymenili kompletne prednú nápravu. To auto má 27 rokov. Tvoj cieľ je to auto dostať do akého stavu? Ultimátny cieľ je čo najoriginálnejší stav. Z toho dôvodu aj mám vnútri originál rádio, ešte ktoré prišlo v roku 90 z výroby, kazeťák. Pokiaľ to bude možné, budem držať úplne top kondícii aj originál. A hovoril si mi aj takú pikošku, že bolo to s bielými smerokami, ale proste ty to chceš držať teda originál, tak si dal naspäť tie oranžové. Presne tak, lebo biele smerovky sa originál dávali na tie auta až od roku 93, kedy bol facelift, a na tento predfaceliftový model sa dávali vždy oranžové smerovky. Cieľ na najbližšie obdobie s týmto autom je? No, hneď najbližší cieľ je zadná náprava. Kompletne pôjde dole, celá nápravnica, všetko pôjde dole. Ošetria sa také drobné hrdze, ktoré na náprave zadu bývajú. Vymenia sa všetky brzdové trúbky, také v podstate veci, ktoré musíš spraviť, ak si chceš auto nechať. Keď som si ja sedel do toho auta, tak som naozaj videl, že to je extrémne zachovalé. Snáď jednu jedinú vec, čo som našiel, je, že troška vydretý volant na jednej strane, čo je absolútne minimálna námaha to spraviť. Hrdzavé, rozmlatené, oškrabané, nič z toho tu nie. A čo ma zarazilo ďalšia vec, je tá výbava. Dokonca to má ABS-ko, má to ASR-ko. A hlavne také pikošky sa mi veľmi páčia, ako je podávanie tých pásov. A samozrejme plná elektrika tu je. Dokonca sú tu dofukovateľné sedačky, čo som videl. Áno, áno. A fungujú stále? Hovorí, áno, funguje. Sa tomu hovorí ortopedická sedačka, originál vo výbave. Je tu niečo na tom aute, čo nefunguje? Myslím si, že šíber, áno. Na šíbre nefunguje poloha vyklopenie hore. Ale okrem toho na celom aute funguje všetko? Okrem toho funguje absolútne všetko. Wow. Koľko si už na tom nabial kilometrov asi? Na tomto asi 2000 km. Asi 2000 konkrétne. Čiže nič moc. Nič moc, no. Toto je taký, som tak spoznávame. To s bežným autom na denné vozenie to nacúvaš toľko za rok extinto. Jedna z výborných vlastností na tomto aute je, že ťa zastavujú ľudia. Áno, robíš si kamarátov všade. Pumpárová dcera a tak, nie? Áno. Príjemný zážitok bol, že som zastavil na benzínke a jeden pán vyskočil z podobného Mercedesu, mal kabriolet, a tiež sme začali ospevať, aké to bolo auto, že on také mal kedysi, ale ho predal, a potom mal jeho otec také. Ale celkom úprimne povedané, asi by si nemal taký úspech, ak by si jazdil v tom kombíku teraz. No to asi nie. Že ten kupak je predsa len iný. Ja absolútne milujem ten dizajn, myslím si, že zostalo veľmi pekne, či exteriér alebo interiér. Ten je podľa mňa výborne, výborne urobený, keď si zoberieš, že bol navrhnutý niekde počiatkom 80-tych rokov. Tak nie, no. To je úžasné niečo. A takisto milujem ten dizajn, ten bezstĺpikový. To znamená, že to, čo malo potom aj CLKčko druhej generácie, v podstate to má aj e-coupé v dnešnej generácii. Čo sa týka náhradných dielov na toto auto, dajú sa kúpiť aj
bežné, dáme tomu druhovýroby, alebo musíš všetko originál kupovať? Dá sa to dokonca úplne bežne zohnať. Tým, že tieto auta ešte behajú dodnes, tak na to zohneš úplne všetko. Úplne. Samozrejme, že také veci ako je domček riadenia, alebo nejaké také si úplne... Si spomínal gumička Šíbera? Áno, gumička Šíbera. To som preventívne menil, gumičku Šíbera, a keď mi povedali Mercedes cenu, tak... A tá bola len za tú gumičku hore? To bolo to 180 eur. 180 eur za kus gumy. Za kus gumy z roku 2007. A zase máš istotu, že ťa to prežije, tá gumička. No určite. To ešte tvoje deti sa budú jašiť s ním. Myslím si, že áno. Dúfam. A čo je taký typický problém tohto auta, alebo slabina? Keď ľudia zanedbajú takú pravidelnú starostlivosť, nejaké výmeny čapov a takéto veci, tak na ramenách je guľový čap, ktorý keď je zanedbaný, trpí, tak tá vazelina z toho púzdra sa vymije a začne ísť na sucho. Už som videl veľa fotiek a veľa záberov, preto som to práve preventívne vymenil. Sa ti ulomí ako keby riadenie a máš koleso kolmo. Uf, to si neviem dosť dobre predstaviť. Čiže toto si preventívne menil. To som menil. Spomenul si aj tú hrdzu. Býva hrdza na klasických miestach, ako sú tieto blatníky. A potom v podstate pod týmito veľkými plastovými krytmi sú diery na prahy. Vtedy fungovali zdvihaky tak, že bola taká ako keby rúrka, ktorá sa zasunula do takej večerúrky a tamto okolo toho býva hrdzavé. To je 95%. Ale netrpelo to na hrdzu tak, ako tie neskôršie Mercedesy z prelomu milénia. To je strašidelné niečo. A akýkoľvek si chceš starší Mercedes pozrieť z tých rokov, tak máš takmer 100% istotu, že je zožratý od hrdze. Alebo keď není, tak ho už robili. Áno, áno, presne tak. Vtedy vieš, že bol búraný. Áno. Dobre, myslím si, že o aute sme si povedali takmer všetko, čo nás na tento moment napadlo. Poďme sa teda previesť, pretože to je asi tá to je podstata to, toho auta. Na tom treba jazdiť. Tak. Teraz počkám. Krása. To je taký úžasný detail toto, že... Veľa mysleli tí ľudia vtedy, keď vyrábali tie auta. Čo ma vždy fascinovalo, to je Mercedesoch tá hviezda. Keď ideš, tak matka potom aj to svieti, že stále vieš, čo ideš. No? Presne. A tento neskutočne veľký volant, s ktorým máš pocit, že sedíš v Ikaruse a že točíš obrovské kilometre s ním, ale to k tomu patrí. Ale ja som naozaj príjemne prekvapený to auto, aké je plávne na týchto cestách. A ďalšie, čo ma prekvapuje, je, tie okná sú bezrámové, plus bez stredového stĺpika, bez bečkového. Takže som mal obavy, že po tých 30 rokoch to bude fučať jedna rado, že mi vyfúka trvalo normálne, ale absolútne nič. Je to... A ty si nerobil vlastne tieto... Absolútne nič som s tým nerobil. To sú ešte všetko pôvodné veci. No ten šedzalec je pekný počuť, keď je na žiak. Ináč z karosérie, čo pasuje so sedanom na toto auto? Je tu vôbec nejaký diel? Napríklad predné blatníky sú ako na tom? V podstate po koniec predných blatníkov je to absolútne identické s kombi aj so sedanom. Mm. Napríklad predná náprava je identická absolútne so všetkými 124-kami aj zadná náprava. Mm-hmm. V podstate jediný rozdiel, ktorý toto auto má, je iný sklon okien, strecha, zadné okno, zadná kapota. Zadné svetla so sedanom? Zadné svetla so sedanom sedia. Áno. Takže dobre, no, nie je to až také, že by si sa musel úplne báť, že teraz oškrem niekde nárazník alebo čo, tak nezožením to. Áno, nie. Ja. Zoženieš, no keď si taký frajer, že si dopraješ originál, tak si kúpiš servise, dokonca v Mercedesi dodávka náhradných dielov na takto staré auto sú 2 dní. 2 dní? Wow. Neuveriteľné. Čokoľvek si objednáš, veľmi dobre to funguje. Absolutne žiaden diskomfort akusticky to nie je. Čo som veľmi milo prekvapený. Takisto ani z podvozku žiadne rány, nič. A to si povedal, že zadná náprava ešte len čaká na svoj repas. Zadná náprava je úplne pôvodná. Pôvodná. V podstate ono bolo známe o tejto 324, že ona bola predimenzovaná na svoju dobu. Mm-hmm. A práve myslím si, že toto boli tie auta, kedy si tie automobilky budovali tie mená, tie kvality. Presne tak. Že toto si tí ľudia zapamätali, že Mercedes je dobrý, vydrží. Generácia 123 a potom 124, čo bola táto, tak to boli presne tie auta, ktoré vybudovali image Mercedesu, s ktorého on ťaží doteraz. Toto je ten ortopéd? Áno, toto je ten ortopéd na palube. Musíš to troška jedna také staršie. Musíš viac tlačiť. To je jak v Ikaruse, keď bola, keď išiel ten šofér. Zvukové sedačky, no. A proste funguje to. To je na tomto úžasné. A páči sa mi, že napríklad už to mali teplomer v tej dobe. Mm-hmm. Máme digitálny samozrejme. Tie budíky sú veľmi nadčasové a veľmi nadčasovo podobne sú urobené v BMW, kde napríklad E30 mala úžasné budíky a plus minus sa to držali ešte hodne dlhú dobu. Teraz ideme na tom kruhom objazde a to je krásne vidieť, že to je vlastne také GTčko, že to nie je športové auto. Ale aj s tým volantom, keď točíš, tak točíš normálne motorovičom. Cítiš, že sú to metre, čo natočíš. Áno, áno.
Ale napriek tomu rozbitému asfaltu ja sa musím opäť vrátiť k tej jazde. Auto je očividne ešte nejakým spôsobom znižované. A možno športový nejaký podvozok, ale... Nejde sa zblázniť, nevytrá sa to dušu z teba. Vôbec. Pri normálnej jazde aj tá štvorcupňová prevodovka po tých rokoch stále nejakým spôsobom veľmi príjemne tam dáva tie rýchlosti, nie je to nejaké vyslovene trhané. Videl som pod kapotou, že tam idú rôzne hadičky aj do nádržky ostrkovača a spomínal si, že tam je taká rarita. Áno, v podstate chladiaca voda, ktorá chladí motor, je bypass urobený do nádržky ostrkovača a tým pádom sa ti nestane, že ti zamrzne voda v zime. Plus to, že do tých trysiek na kapotu je hadička a tam v nej sú vedené dva káble, ktoré sú blízko seba, tie odporový drôt. Áno. Tie odporové drôty, vždy keď zapneš motor, vždy sa zapnú a vždy ti roztopia, aj keby ti zamrzlo v hadičke, tak. Úžasné, ako na tie roky, hlavne keď zoberiem, že to je niekde z 80-tych rokov auto. Tieto auto v tejto ére navrhoval taliansky dizajner Bruno Sacco. Veľa týchto Mercedes značencov ho má úplne za boha dizajnu. Sa mi ešte páči aj ten feeling v pedáli, je vedený z podlahy, presne ako majú bavoráky. Tak. Že ten pocit, keď na ňu zošlapneš, je úplne iný ako tých bežných, ktoré vysia z povaly a ti tam tak... A hlavne cítiš tam to lanko, že to není nejaký snímač zošlapnutia plynu, ale tam je pevný prevod, no tam ťaháš lano, ktoré ťaha ďalšie tiahlo v motore, ktoré ťaha ďalšie tiahlo. Tam, no. Celkom dobre. Celkom dobre. Na 30-ročné auto výborné. A sedačky napríklad také si chcel niekedy prečalniť, alebo to necháš takto? Nechám to takto. Práve ja keď som auto kupoval, alebo keď som sa pozeral po tomto aute, tak som vyslovene išiel po týchto modrých textilných sedačkách. Táto konfigurácia, ako je toto zebranú obklad, plus tento modrý interiér, to je to, čo si ja pamätám. To sú tie záblesky z detstva, keď si pamätáš, že aha, tá sedačka, tá modrá, to je to čalovanie, čo som chytal. To chcem. Toto presne chcem. Ja som nechcel ani kožu, ani inú farbu. Ja som vyslovene išiel presne po tomto. A určite cítiš, že tá sedačka po 27 rokoch nestratila absolútne nič na pohodlí. To je bomba. Ona je akože stále aj vizuálne veľmi zachovala. Posledná vec, ktorá ma zaujíma, je, či vôbec uvažuješ nad tým, že by si toto auto niekedy vymenil? A ak, tak čo si myslíš, že by ho mohlo nahradiť v tvojich očiach? No pokiaľ to bude možné, tak si to auto určite nechám, čo to pôjde. Verím, že možno pre ďalšie generácie moje. Ale ak by to šlo, možno, že by som ho nepredal a možno doplnil. Dávnejšie som pozeral po 560 SEC. Je to ako keby kúpe z S-kovej triedy. Čiže tvoj cieľ je auto si nechať a v ideálnom prípade dokúpiť, ale stále sa bavíme o tej istej generácii aut. Čo znamená, že je to opäť neskore 80. roky. Jednoznačne. Od polky 80. do polky 90. rokov sú podľa mňa najlepšie auto. And if you like this video, please click like and then subscribe. Thank you very much.